Čaute ľudia, to som ja Bibixo a vítajte u ďalšieho partu na Game Store Tycoon. Videl som, že minulá časť vás strašne bavila, bolo tam 28 zliadnutí, jeden komentár, no ale je vidieť, že vás to bavilo, ale neviem, kto boli tí 28, nedali mi ani odber, takže viete, čo máte urobiť? Dajte odber, like, zdieľajte video a povedzte o tom a povedzte svojej rodine, takže vám poviem komu. Strýkovi, mame, otcovi, sestre, bratrancovi, prabratrancovi, prapravratrancovi, babke, detkovi, všetkým, aby mi dali odber. Ďakujem. Máte posledný deň na to, lebo keď to teraz natáčam, už večer je nový rok, takže tak no, máte na to už chvíľočku len. Takže to lístokneme. A na tento Tycoon tiež bavil, a vedel som, že vás bude baviť, pretože koho by mi nezaujímali hry. No a nenapísali ste, čo je lepšie. Nedá sa nič spraviť. Idem zobrať do nich zákazníkov, lebo nevedia vystúpiť z autobusu. Dobrý, vystúpte. Áno, aj vy. Potom prepáčte, že som nenatáčal. Nechcelo sa mi, ale že vôbec Vianoce ešte boli k tomu. Ináč, čo ste dostali na Vianoce? Viem, že Vianoce nie sú o darčekoch, ale proste je to taká otázka celkovo. Potom prepáčte za mikrolagy. Natáčam to kde vychýna asi, že 1 GB za 5 hodín. Takže je tu malá Wi-Fi. Takže tak a potom ešte prepáčte za zvuky v pozadí, domove v plnom prúde. Takže tak, chápete. Inak, tak veľa šťastia v ďalšom roku. A dúfam, že ten ďalší rok bude úspešný ako tento rok. No, ideme pokračovať v Tycoone. Takže potom ešte som vám chcel povedať, že prečo som vás začal natáčať na počítač, pretože som ho nejako spojaznil. Je na ňom Windows 7 a je úplne zasýkaný, ale nejako to funguje. Nebudem na to natáčať Roblox, pretože som to skúšal a on má malú pamäť na to, alebo jak to bolo, už nepamätám. Ale nejako viac to mám zasekané dneska. Potom ako toto nebudem mať hlavne veľa zliadnúť, pretože to mám dosť zasekané. Čakať, možno sa... No jasne, však ja nemôžem ani výsť, ale to funguje. Takže prepáčte za tie lagy. Ale práve, že mne sa to nelaguje, ale ja iba vidím, ako sa končí na onej. Že tá teleportuje, takže... No, nemôžem vôbec dovnútra, to je... Takže... Tak my tu dáme asi... Alebo nie. Ja by som kúpil ďalšie, len na to nemám peniaze. Takže ideme šetriť a zatiaľ sa... Zatiaľ sa... Dobre, to je jedné, budem dávať žiadny prepáčte, ja som dlho netočil a ja som si dal fotku, som si urobil. A potom prepáčte, keď bude šumeť mikrofón. Dobre, chcel by som niekedy natočiť nejaké lepšie hry na počítači, nejaké oné, také, čo školské hry, čo sme hrávali. Ale tie počítačové hry sa vám moc nepáčia, keď dám nejakú takú, čo je známejšia. Ale vy ho nebudete poznať, pretože ja poznám pár hier. A ešte som to nevyriešil s tým PlayStation, teraz tam mám... No proste, nejde to proste. Neviem, prečo to nejde natáčať na ňom. Ale budíš, no. Nepotrebujem peniaze. Dobre, a kde vlastne náš pracovník však tu bol?
Náš pracovník tu není, alebo čo? A, ten má peňažky. Ale kde je môj pracovník? Dáme čo? Register. Alebo nie, listoker. Tak a dáme to takto. Tak už máme ďalšieho, dobre. Ty kokos, jaký oný Kingpin. A dajte mi nagrady. Ako nejaké na niečo, napríklad, že... Ja by som najradšej robil roleplayový content. Je proste nejaký roleplay a tam. Ale nie sú žiadne Roblox reálne hry, kde to reálne niekto fakt roleplayuje. Iba skupinka, ktorí to roleplayujú, že traja. A to nestojí za to. Najradšej by som robil stream, kde roleplayujem proste. Ale no, ťažko sa to robí. Všetci sú Češi a nevidia písať, lebo to asi neučili ešte. Toto kebyže počujú, tak ma zabijú, lebo som ešte nepovedal, povedal som iba, že... No to je jedno, ja som ani nepovedal, že mám YouTube kanál, to je hlavné. Tak oni by sa mi tak zosmiali, však lebo musíte uznať, moje videá sú trápne proste. Ne. Uj, proste není to. Je to taký content pre deti, ale nedávam to pre deti, pretože pre deti by som mal robiť z YouTube shorty a ja nebudem nikdy shortový. A ešte som vám chcel povedať, nikdy, ale že nikdy v živote nebudem natáčať Brawl Stars, nie. Mal som to a je to najväčšia srať. Nechcem nadávať, ale fakt, toto je môj názor na to. Kľudne hejtujte, toto je môj názor na to, akože. Už tu mám? Čo to nemám? Čiže kúpime plagát, ďalší plagát, nekúpime. Počkaj, áno, za 100 by som chcel. On si kúpil Spidermana za 40 €, ty kokos, no tak to je sila. Ale však on nerýstokuje, počúvaj však. Počkaj, vonku mám oné autobusy. Áno, vystúpte. Za to mi dáva peniaze. No a dúfam, že ste si užili sviatky. A tak ďalej, no. A že vraj v Česku idú skore do školy, no. Alebo inak tak to bolo. Alebo to není po Vianoce, ale neviem, to možno po prázdniku. Dobre, to je, no to isté. Tak ľudia. Ja by som teraz išiel šetriť, takže uvidíme sa za chvíľku. Pre vás chvíľka, pre mňa 5 minút asi, alebo 10. A máme našetrených 5000, keď toto predám im. Tak nemáme, ale máme skoro. To je hlavné. Neviem, niekde mi zmizol restoker, asi sa to buglo, lebo mu neplatím, ale som... Aha, na 25 za minútu! Čo ti šíbe? Tu som nechcel copyright. Nejsom copyright zatiaľ. YouTube. Ináč, niektorí hovorili, že moja topa je niektorí hovorili, že to, čo ja hrávam, oni hrávajú akože tiež a vlastne na to, že som začiatočný youtuber, si vediem dobre. Tak, vediem dobre, no. Zasekané videá asi nebude nikto kúkať, ale kebyže mám počítač najlepší na svete, tak by som a veľa peňazí, keby bolo viac peňažkov, no. To. No, už máme 5000, congratulations. Ideme si koľko sa ďalší upgrade? 2500. Neviem, čo sem prišlo. What the hell? Edit. No, dobre, to som chcel. Počkej, nie, takto nie. No tak zakúpime, no. Bolka peňazí preč. 1500.
Fúha. To už mám všetko kúpené, nice. Ale nemáme zaznač. Počkaj, idem pozor, počkaj, toto mi kúpime, nebolo rozplačkaný. A môj obchod je teraz plný. Budem musieť kúpiť všetko. A, baličky. Otvor sa. Sezam, otvor sa. Nie. Sezam, otvor sa. Dobre. Počkaj. Na zdravie. Najprv si to hovorím sám. No a to sú ľudia v autobuse. Akože oni sú tam nejakí vozíčkovi, alebo nevedia vystúpiť. Kdove? Ty kokos! Tu je radák na banány. Len sa kúpujú hry. Reálne, prečo si ty do jednej rady, keď mám tú druhú radu? Aj keď tam som není, tak nič, tak mi už chápem. Tak makaj. No a môžeme si kúpiť upgrade, boom, magic. Oh, ty kokos, ale to už je dosť veľké. Toto je topka. Ty. Kde máme tie? Aj to sú tie veľké. Tam už vykúpili? Šalený. Povedzte inak potom ešte, jakú ďalšiu hru by som mal natáčať. Čo by som mal zadarmo na počítači natáčať. A nejaké tipy, ako byť lepší youtuber, lebo chcem vedieť nejakú radu, ako proste môžem zvýšiť tých odoberateľov, lebo dostal som, že 14 a už to ani nerastie. Takže môj sen dostať 30 a zrazu si tu, keď som všetko dal, no tak to je pekné od teba. No ľudia, ja idem vyprázdniť kamióny a budeme bohatí, ale to som nechcel, ale myslel som, tak ďakujem, že ste pozerali a prajem vám všetko dobré do nového roku a nech budete zdraví, takže majte sa, čaute.